Ahojte, vítajte v dnešnom videu. Dnešné video bude giveaway, čo znamená, že vám niečo dám. A dnes budeme v podstate súťažiť, aj keď to bude úplne náhodný výber, o tieto tri matné lesky od značky Sleek, ktoré mi venovala Krasotika, s ktorou spolupracujem a kde si ich viete aj kúpiť. A viete si tam kúpiť aj rôzne iné kozmetické výrobky značiek, ktoré veľmi u nás nie sú dostupné, ako Real Technique, presne tento Sleek, e-style a tak ďalej. Všetky informácie budete mať napísané stále v infoboxe, stále sa tam snažím všetko spisovať, čiže aj na odkaz na stránku na tieto matné lesky tam budú. Pravidlá zapojenia sa do tejto giveaway sú veľmi jednoduché, môžete sa zapojiť až 3-krát, takže sa môže stať, že vyhráte všetky 3 lesky. Čo nie je veľmi pravdepodobné, ale stále sa vám zvyšujú šance, ako keby ste sa zapojili len raz. Môžete sa zapojiť na YouTube, na Facebooku a na Instagrame. Ak sa chcete zapojiť na YouTube, musíte odobrať môj YouTube kanál a po toto video napísať komentár. Ak sa chcete zapojiť na Instagrame, musíte odobrať môj Instagram a napísať pod fotku na Instagrame komentár. A fotka, ktorá bude, bude tam napísané giveaway a budú tam tieto matné lesky. Takže spoznáte, pod ktorú fotku treba komentovať. A na Facebooku takisto bude fotka s týmito matnými leskami a treba tam mať odber aj komentár. Pod videom budú presné linky, kam máte ten komentár písať. Jeden z nich má celkový popis a dva sú testery. Aby ste potom neboli prekvapené, že môžete vyhrať tester. Ani raz sa nedotkli mojich pier, iba moje ruky. O tento, kde je napísané I made me a dokonca aj ten Sleek, budeme súťažiť na mojom Facebooku. O tento krásny ružový budeme súťažiť tu na YouTube. A na Instagrame budeme o tento krásny červený. Všetky pravidlá budú v infoboxe. Ak som sa zle vyjadrila, dúfam, že do infoboxu to napíšem lepšie. Žrebovať budem od teraz o 3 dni. Držím palce. Čaute.